Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií, tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Kedysi som s prastarým otcom chodila na železničnú stanicu pozerať sa na vlaky, ktoré prichádzali a odchádzali. Občas sme sa niektorým z nich aj previezli, raz dokonca do Budapešti, čo bolo koncom 80. rokov celkom dobrodružné a pamätám si, že ešte bolo treba vyplniť rôzne papiere na to, aby sme mohli prejsť hranice. Vlaky fascinujú veľa ľudí, priniesli pokrok v doprave, zásobovaní či priemysle. A tie staré majú atmosféru, ktorá je neopakovateľná. Práve o tých starých vlakoch a vláčikoch, parných rušňoch, salónnych vozňoch cisárov či prezidentov sa budeme rozprávať s Michalom Tunegom, riaditeľom Železničného múzea Slovenskej republiky. Pán Tunega, vítajte u nás. Dobrý deň. Rád jazdíte vlakom? Rád cestujem vlakom, aj keď teda v poslednej dobe skôr využívam na služobné cesty, ale samozrejme človek rád vníma krajinu. Mne skôr vyhovuje to, že keď potrebujem niečo pracovať alebo niečo urobiť, tak si v tom vlaku porobím na notebooku. Keď je treba, tak si aj pospím, keď som unavený z predchádzajúceho dňa, pretože keď mám nejaké služobné cesty, kde využívame auto, tam väčšinou šoferujem a k tej práci sa nedostanem a práve tá cesta vlakom mi v tomto vyhovuje. A dokážete ten vlak vnímať len ako dopravný prostriedok, alebo stále sa na neho pozeráte aj z pohľadu vlastne historika? Tak ja to vždycky vnímam ako tak komplexnejšie, ako tým, že som od narodenia bol nejakým spôsobom fanúšikom železnic, alebo tie železnice ma lákali, tie vlaky ma lákali, bavili, tak vždycky to vnímam troška tak inak ako tí bežní cestujúci. Ako pozerám sa okolo seba, pozerám, čo sa okolo tej trate mení, čo sa na tých tratiach mení, čo tam je zaujímavé v staniciach a prípadne, čo by sa dalo zobrať do múzea. A našli ste niečo, čo by sa dalo zobrať? Veľakrát áno. Veľakrát sme našli. Napríklad, keď sa modernizovala trať okolo Trenčína, tak tam sme hneď brali starý informačný systém, ktorý vlastne na nástupišťach vyhlasoval alebo zobrazoval údaj o prichádzajúcich vlakoch. Takže z toho sme brali nejaké súčasti tak, aby sme to, čo sme už v zbierke mali, dokompletizovali. No a v dnešnej dobe vďaka nejakým dobrovoľníkom, ktorí sa o to zaujímajú, ktorí sa práve o tú tému tých informačných systémov, ktorí sa tomu venujú, tak vlastne už tento informačný systém z časti sprevádzkovali, takže už u nás ho majú možnosť návštevníci pri príležitostných podujatiach aj vidieť. Uh-huh. Tie vlaky a vláčiky, ako som spomínala, v detstve fascinujú dosť veľa detí, ale nie každý sa teda stane historikom, respektíve riaditeľom Železničného múzea. Ako sa toto stalo? To sa stalo tak, že ja som v podstate tým, že som od toho detstva ma tie vlaky nejakým spôsobom priťahovali, tým, že my sme bývali vlastne pri stanici, že na konci záhrady ja som mal možnosť vlastne sledovať dianie na železnici, dianie na stanici. Nejakým spôsobom to potom upriamilo aj môj ďalší vývoj v živote. Bolo tam také čiastočne, že možno by som chcel byť aj hasičom, ale to sa zlomilo v roku 1998, keď som s otcom išiel na regionálne oslavy 150. výročia železníc na Slovensku do Vrútok, kde sme sa vlastne z Trenčína viezli párnym vlakom. V Žiline sa vlastne pripojil na súbežnú jazdu druhý párny vlak a tam sa to vlako si zlomilo a už odtedy to bolo jasné. No a už potom stredná škola, síce ešte gymnázium, tam to bolo také skôr všeobecné, ale vysoká škola už železničná doprava v Žiline a v podstate tým, že som aj nejaké práce, alebo teda minimálne bakalárskú prácu som robil na tému tej železničnej nostalgie, tam som sa nejak tak viac skontaktoval vlastne s predchádzajúcim vedúcim múzea. No a on mi vlastne, keď som končil vysokú školu, ponúkol možnosť, že teda je tam absolventské miesto, ktoré by sa dalo obsadiť. Ja som teda na to kývol a postupne sa to tak nejak stalo, že sa zo mňa stal vedúci toho múzea. Tak poďme k tomu, čo vlastne návštevník u vás v tom múzeu, keď do neho vkročí, uvidí? No tak v prvom rade, keď prichádza cez tú našu pomyselnú bránu na začiatku areálu, tak ho hneď oslovia historické vozidla, bo tie sú vlastne hneď na úvode múzea. Sú tam staré vozne, staré rušne, stará kolejová technika, párny žeriav, tam je párna snehová fréza a vlastne postupne on vchádza do toho areálu a vidí, čo tam vlastne všetko stojí. Samozrejme, máme tam síce nezakrytú, čiže ľudia majú možnosť, je tam vlastne ale teda nedostupná časť, to naše také zázemie, depozitár, kde máme odstavené tie staršie vozne, staršie rušne, ktoré ešte len čakajú na rekonštrukciu, ktoré teda nepatria do expozície.
A vlastne človek postupne prechádza, tak prechádza jednotlivými tými expozíciami, príde do centra diania a tam má možnosť sa vlastne nejakým spôsobom rozhodnúť, že ktorým smerom sa vydá. Či si pozrie najprv tie kolejové vozidla, alebo si pozrie zabezpečovaciu techniku, alebo si pôjde pozrieť expozíciu vodárenstva, alebo tá vodného hospodárstva na železnici, alebo tú expozíciu tráťového hospodárstva, prípadne ak je dohodnutý s nami, že teda budeme sa mu venovať, že teda je dopred dohodnutý na sprevádzané prehľadky múzea, tak v podstate my si ho počkáme v dohodnutý čas pred našim múzeom, pred našou administratívnou budovou a tam sa vlastne začína komplexná prehliadka celého múzea so všetkými expozíciami. A keď si chce niekto takúto prehliadku dohodnúť, ako sa to robí? Treba sa dopredu ozvať minimálne 3 pracovné dni, aby sme sa teda my si vedeli upraviť náš program a snažíme sa teda vždy nájsť nejaký kompromis medzi našimi povinnosťami a možnosťami tohoto daného alebo teda záujmami toho daného návštevníka, tak aby sme vlastne im vyšli v ústretí a pripravili im nejaký zaujímavý program, aj keď teda samozrejme není to u nás to není zatiaľ také, že komplexne interaktívne, nedá sa vlastne všetko vyskúšať, akože nemáme to až tak prepracované, skôr sa snažíme odprezentovať tie veci tak, ako sa zachránili, tak, ako sú zachované, aj keď teda síce v nejakom tom prirodzenom prostredí, že napríklad stavadlový prístroj je vystavený v novo vybudovanom stavadielku, zariadenie je na výrobu rúr pre kotle parných rušne vlastne pôvodnej dielni, v ktorej sa tie rúry kedysi pripravovali, alebo teda dodneska sa dajú pripravovať. A čiže snažíme sa to nejakým spôsobom tak akože tematicky rozčleniť, aby to nebolo jedno cez druhé, ale teda o to horšie sa tam potom pripravujú tie interaktívne prvky, ale samozrejme snažíme sa postupne aj tie dobudovať. Vy ste sám spomínali, že vlastne sa to zlomilo práve tým párnym rušňom, keď ste teda boli na tej jazde. Je ten párny rušeň takouto esenciou železníc? Tak párny rušeň vlastne je ikonou železníc, pretože vlastne minimálne prvých 100 rokov železničnej dopravy vo svete bol v režii párnych rušňov. Až potom vlastne na konci 19. začiatkom 20. storočia postupne a pomaličky prichádzali modernejšie trakcie, to znamená motorová trakcia, alebo teda rušne poháňané spalovacími motormi, elektrická trakcia, alebo teda elektrické rušne. No, samozrejme, dneska sa už teda špekuluje aj s inými, povedom tak, s inými trakciami, už je vodíkový vlak, ale to je v podstate zase len skôr taká obdoba spalovacieho motora, alebo respektíve obdoba toho, čo už bolo vynájdené, len teda je iná forma pohonu, ale už tie rušne skôr majú taký ustálený tvar, ustálenú koncepciu, len proste to vnútro, tie čreva sa menia. Podľa toho, jak sa čo podarí vyvinúť, no ale ten párny rušeň ten je s tou železnicou spätý, dúfam, že na veky, lebo keď si to zoberiem v podstate až teraz, v 21. storočí sa pristúpe napríklad k výmenám dopravných značiek, kde doteraz vždy na dopravnej značke, ktorá symbolizovala priecestie, alebo značila priecestie, tak tam bol zobrazený párny rušeň. To je pravda. A ja napríklad viem, keďže sme u vás nakrúcali jeden dokumentárny film, kde sme potrebovali vlak, že máte aj také, ktoré sú tzv. Funkčné, to znamená prevádzky schopné, aj také, ktoré teda ešte, alebo možno už ani nikdy nebudú. Ako to vlastne je? Vy sa snažíte všetky tieto exponáty dostať do stavu, ako keby mohli ďalej fungovať, alebo niektoré vám stačí, poviem to tak laicky, zakonzervovať tak, že aspoň stoja na tých kolejniciach? My v podstate, ako z tých starých párnych, keď poviem priamo na tie párne rušne, tak snažíme sa vlastne postupne všetkých dať aspoň do vystavateľného stavu. To znamená, nie sú hrdzavé, sú natreté, sú očistené a môžu teda slúžiť ako exponát. Samozrejme, tie rušne, na ktoré sa ešte teda nedostalo, ktoré teda čakajú aspoň na takúto opravu, tak tie sú aspoň tak zakonzervované, že dá sa s nimi pohnúť. Čiže nezostanú, nezahrdzavajú na tom danom mieste. Akože aj to by sa mohlo stať, ak by sme sa o ten rušeň nejaký 30 rokov napríklad nestarali, tak proste už po tých 30 rokoch budeme mať smolu, ako už s tým nepohneme. Budeme musieť na mieste rozobrať a možno sa potom podarí, ak nejaké poškodenie bude vážnejšie. No a v spolupráci s dobrovoľníkmi, ktorých na Slovensku je niekoľko desiatok, tak vlastne postupne to, čo sa tí dobrovoľníci snažili nejakým spôsobom, alebo čo bolo ich stredobodnou záujmu, ten, ktorý párny rušeň, tak oni vlastne pristúpili k jeho postupnej oprave a vo väčšine prípadov teda s cieľom ho sprevádzkovať, čiže znova mu prinavrátiť tú pôvodnú silu, znova ho spraviť ako keby funkčný. No a vynakladáme spoločné úsilie na to, teda, aby sa im to podarilo. Čiže samozrejme, ako všetci by sme si najradšej predstavili všetky tie párne rušne vo funkčnom stave, tak aby sa dali predstaviť verejnosti, ale z dôvodu aj personálnych, aj hlavne finančných, to není možné. Uh-huh. Ako je to vlastne, čo je taký problém? Keď je pokazané niečo konkrétne, tak s tým je najväčší problém?
Problém je hlavne na začiatku na to získať, jednak nalakať ľudí, alebo respektíve vytvoriť si tú skupinu dobrovoľníkov, ktorí budú ochotní sa toho chytiť a hlavne hľadať sponzorov a hľadať spôsoby, ako získať dostatočný počet prostriedkov. Keď máte prostriedky, tak už sa dá potom spraviť čokoľvek. Akože je pravda to, že tie párne rušne, tak ako sa zachovali, dajme tomu z tých 70-tych, 80-tych rokov, dneska sú väčšina z nich už vlastne hrdzavé vráky. Vlastne není problém vymeniť plechy, není problém vymeniť bežný hutný materiál. Akože to sa dá. Problém je s takými celkami, ktoré vlastne pre ten konkrétny rušeň boli vyrobené na mieru. Čiže sú to napríklad kolesa, ktoré používal, dajme tomu, len ten konkrétny typ rušňov. Čiže vlastne tým, že sú napríklad z toho daného typu rušňa zachránený jediný jeden kus, tak ako není už čoho iného brať. Čiže musí sa buď náročne opraviť to, čo tam je, alebo sa dať vyrobiť nové. Vyrobiť nové, to znamená zákazková výroba na mieru a o to je to vždy drahšie. Hovoríme zrejme o tisíckach až desiatkách tisíc eur? Môžeme povedať, že oprava párneho rušňa sa blíži alebo prekračuje určite 1 milión. A ešte mi tak napadlo, keď hovoríte, že vlastne hrdzavé plechy nie je problém. Existuje nejaké také percentuálne obmedzenie, že keď vymeníte príliš veľa z toho pôvodného rušňa, už to nie je ako keby muzeálny objekt? Nehovorí to legislatíva, úplne akože nekonkretizuje to takto. Samozrejme, našou snahou by malo byť vlastne v čo najväčšej možnej miere zachovať to, čo na tom rušni existuje. Ale akože, keď sa bavíme už napríklad o tých plechoch, ako ten plech už za tie prevádzky bol niekoľkokrát menej, čiže to není pôvodný plech, z ktorým ten rušeň bol vyrobený. Takže keď sa plech vymení alebo vymení sa nejaká takáto drobnosť, ktorá je bežne dostupná aj v dnešných dobách, akože myslím si osobne, ako tomu rušňu to neuškodí a tým, že práve ten rušeň sprevádzkujeme, tým, že ho dostajeme do toho živého funkčného stavu a ten rušeň vlastne tými svojimi jazdami vlastne ako keby sa hýbe, všetky tie veci sú, ten obsluhujúci personál je nútený ho vlastne premazávať ten rušeň, čo by sa pri stojacom rušni nestalo. Tam ako v prípade nášho múzea vlastne pri tých stojacích rušňoch, ktoré máme aspoň raz ročne, aby bola istota, že s tými rušňami sa dá hýbať, že tie pohyblivé časti zostanú pohyblivými, ale pri tom funkčnom párnom rušni tam sa naozaj musí spraviť postivá údržba, aby ten párny rušeň vlastne vedel vykonávať pri každej potrebe vlastne tú činnosť, ako musí vedieť odtiahnuť ten vlak, musí byť v súlade s legislatívou. Takže preto každý živý párny rušeň je o mnoho lepšie zakonzervovaný, o mnoho lepšie uchovaný ako rušeň, ktorý je vo vystavovateľnom stave. Vy ste spomínali dobrovoľníkov, ktorí vlastne sa častokrát pustia práve do opravy takýchto vozidiel železničných alebo teda rušňov, vozňov, čokoľvek. Kde všade týchto dobrovoľníkov na Slovensku máte? No, týchto dobrovoľníkov, alebo je to také, poviem to tak, je to logické, že kde sa vyskytujú, oni sa vlastne vyskytujú v tých najväčších železničných centrách, ktorí aj v minulosti ako prebiehala najväčšia železničná činnosť, takže sú to napríklad Bratislava, Vrútky, Zvolen. Sú to vlastne také tie, poviem to tak, že železničné úzly alebo tie miesta, kde odkiaľ začínali alebo odkiaľ vychádzali rýchliky, kde boli rušňové depá, kde bola naozaj väčšia koncentrácia železničiarov a kde samozrejme je tá väčšia pravdepodobnosť, že sa tam nachádzajú ľudia s takým väčším citom pre železnicu, nie iba na úrovni bežného zamestnanca. Je niekoľko odvetví v podstate u nás, kde tí dobrovoľníci, síce sa teda hovorí, že sú to len dobrovoľníci, ale v podstate suplujú naozaj veľmi dôležitú prácu, či už je to niekde vzdelávanie, niekde je to charitatívna činnosť. Ako je to u vás, keby neboli dobrovoľníci, boli by sme na tom v zachovávaní týchto železničných vozidiel horšie? Výrazne horšie, pretože keď si to zoberiem na čísla, nás zamestnancov v železničnom múzeu je 6 a dobrovoľníkov je vyše 100 na Slovensku. Čiže ako ten výkon, ktorý oni aj keď podávajú iba vo svojom voľne, čiže mimo pracovný čas, tak je o mnoho vyšší ako to, čo my vieme v našej pracovnej dobe, aj keď veľakrát my proste skoro na dennej báze vytvárame neplatené nadčasy, neoficiálne, ale proste tí dobrovoľníci spravia o mnoho väčší kus roboty ako my. Lebo počty. Počty nepustia. A vlastne oni takisto tým, že to vykonávajú s láskou, s radosťou, že to robia veci, ktoré chcú robiť, že ich to zaujíma, tak proste tie veci dokážu robiť efektívnejšie, ako keby to robil bežný človek, ktorého to nebaví. My máme v Železničnom múzeu šťastie to, že všetci šiesti, ktorí sme tam, tak sú vlastne takisto dobrovoľníci, ktorí keď skončia v práci, tak proste len sa prezlečú do monterok a idú von a idú sa hrať s tým, čo ich baví. Akože, poviem to tak, akože nie je všetká robota, ktorú múzeu vykonávame, nás baví. Ako napríklad ja som hlavne administratívny pracovník,
poviem to tak, mňa nebaví všetka tá administrácia, ktorú robím, ako vykonávať tam aj štatistiky, vyplňať, je to otravné. Povedzme si to naravne, je to otravné a zaberá to veľa času, ale je tam potom tá možnosť, že keď si spravíme tú prácu, ktorá nás vlastne zamestnáva, ktorá nám zabezpečuje príjem, tak vlastne potom máme priestor vykonávať alebo pokračovať v tej činnosti, ale v tej časti, ktorá nás baví. Čiže, ja neviem, chalani chodia vonku po pracovnej dobe opravovať ručne vozne, robia vlastne to, čo ich baví, to, čo ich náplňa, tak vlastne v práci tomu zabezpečujú ako keby to nevyhnutné, čo na to treba, a po práci sa vlastne majú možnosť venovať tomu, čo ich baví. A povedzme si, aké také najvzácnejšie exponáty v múzeu máte? Mňa napríklad ako laika zaujalo, že vlastne existuje vôbec vozeň, ktorý slúžil ešte Františkovi Ferdinandovi. Tak to je v podstate jeden z takých tých naozaj najzaujímavejších exponátov, ktorý v zbierkach máme. Je to síce teda neopravený vozeň, ktorý vlastne keď doslúžil potrebám cisárskej rodiny, alebo teda keď doslúžil ako salónny vozeň, tak vlastne bol prestavaný pre potreby stavebného vlaku, čiže absolútne otočenie o 180 stupňov, vlastne úplne iný účel. Slúžil v stavebnom vlaku, čiže presúval sa vlastne, jak sa vykonávala nejaká veľká, väčšia oprava alebo údržba železničných tratí, tak vlastne slúžil potrebám tých pracovníkov. Myslím, že v tomto salónnom vozni, neviem, či nebola nejaká kancelária pre stavby vedúceho, alebo teda pre vedúceho toho pracovného vlaku. Ale našťastie tým, že vlastne veľa tých starých vozňov, ktoré sa po vyradení vlastne dostali do takýchto stavebných vlakov, tak to im vlastne zabezpečilo, predĺžilo život a veľakrát vďaka tomu vlastne mohli byť potom neskôr zachránené pre naše zbierky. No a možno z takých zaujímavých exponátov, čo tam máme, vlastne máme nákladný vozeň z roku 1869. Je to vlastne najstarší vozeň asi na Slovensku, o ktorom teda vieme. Je to vozeň ešte s drevenými prvkami rámu, čo dneska bežne ocelové rámy, aby to bolo dostatočne pevné. Teda vlastne konštrukcia toho vozňa aj toho rámu, ktorý je nosnou časťou, tak sú tam prvky z dreva. Takže naozaj starý vozeň. No a potom vlastne poviem to tak, že celá tá kolekcia tých párnych rušňov, ktoré sa podarilo zachrániť, zozbierať, tak to sú vlastne obrovská cena, veľmi cená časť tej zbierky. A takisto, že aj vlastne mnohé motorové rušne, mnohé tie novšie vozidlá už môžeme považovať za veľmi cenné. No a z historického hľadiska, alebo teda z hľadiska tej ceny sú vlastne nevyčísliteľné. Keď hovoríme teda o salónnych vlakoch, tak viem ešte o jednej takej zaujímavej historke, ako sa podarilo zachrániť bývalý salónny vlak, ktorý slúžil admirálovi Hortimu, čiže dá sa povedať prezidentovi, alebo teda vedúcemu politickému predstaviteľovi Maďarska počas druhej svetovej vojny. Ako je možné, že sa teda našiel na Slovensku? No, ako o ňom sa vedelo. O ňom sa vedelo, že takýto vozeň existuje. Bol vlastne, nachádzal sa v Senci pri jazerách. Slúžil ako chatka? Slúžil ako chatka. Pravda je taká, že vlastne ten vozeň bol skonfiškovaný, alebo teda bol zobratý ako vojnová korisť, tým, že sa vlastne vládni alebo maďarskí predstavitelia, myslím, že vracali z nejakého rokovania v Nemecku. Na území vlastne protektorátu vlastne bol ten vlak zastavený, zadržaný a vlastne on ako keby zostal na území Českej republiky, po skončení vojny zostal ako vojnová korisť a už sa do Maďarska nevrátil. Tým, že československá vláda, alebo teda československý štát potreboval pre svojich najvyšších činiteľov vlastne nejaké salónne vozne, a tým, že aj z tých pôvodných boli mnohé zničené vlastne následkami vojny, tak vlastne tá vojnová korisť, ktorá zostala, tak bola použitá ako keby náhrada. No a vlastne ten vozeň bol zaradený do parku salónnych vozňov Československých štátnych dráh. No a vlastne keď v 60. rokoch tieto vozne prestali vyhovovať svojimi parametrami, aktuálnym požiadavkám, tak vlastne postupne začali byť vyraďované. No a ten človek, ktorý ho získal pre svoje potreby a vlastne na vybudovanie tej chatky, tak on vlastne bol vtedy vyšší funkcionár u Československých štátnych dráh, respektíve u spoločnosti Jídelní a lúžkové vozy, ktorá vlastne vtedy mala na starosti aj salónne vozne. No a tým, že vlastne tie vozne vyraďovali, on bol vlastne blízko k tomu, tak vlastne si ho odkúpil. Ako mal tú možnosť, tak ako kopec iných ľudí, ktorí v takýchto funkciách boli a mali takéto možnosti na odkúpenie jeho majetku, mal aj on možnosť si takýto vozeň odkúpiť, neváhal, spravil to, dal si ho vlastne nainštalovať na záhradu ako chatku, ale s tým teda, že vlastne zachoval sa pôvodný interiér toho vozňa,
No a tým, že vlastne sa o tom vedelo, že tam taká chatka je, ako, bolo to hlavne vidno, akože bežná chatka vyzerá inak, ako keď je tam položený vozeň, ktorý, aké teda bolo z troch strán obmurovaný, tak stále to bolo vidno, že to je vozeň. Tak postupne sme sa o to zaujímali, ešte teda aj ten môj predchodca dávno, dávno predo mnou vlastne sa tam boli pozrieť, vedeli o ňom, bol proste nejakým spôsobom zdokumentovaný. No a ja som jedného dňa, som len tak priebežne som sa bol pozrieť, či tam ešte je, či to tam, ako to funguje. A nehal som v zámku alebo vo dverách v bráničke strčený listoček, že či by som sa teda nemohol ísť pozrieť na ten vozeň. A poprosil som toho majiteľa, alebo teda toho človeka, ktorý chodil do tej chatky, aby sa mi ozval. Bez ohľadu na to, že či sa ten človek dostal k tomuto listku, tak 3 dní na to mi volal. Povedal mi, že vôbec ten listok ešte nečítal, že tam dlhšie na tej záhrade nebol, ale že teda, že má na záhrade takýto, alebo teda má takúto chatku pri Seneckých jazerách a že potreboval by sa toho zbaviť, lebo už im nevyhovuje, že si tam chcú postaviť novú chatku a či by sme to nemali záujem. Vzhľadom na to, že teda bol vozeň maďarskej konštrukcie, alebo teda bežnej maďarskej konštrukcie, my sme na to náhradné diely nemali a tým, že úzko spolupracujeme s Budapešťanským železničným múzeom, tak sme vlastne ponúkli im, že či by teda nemali záujem o takýto vozeň. Oni samozrejme ten záujem prejavili, dohodli sa s majiteľom, no a vlastne myslím, že to bolo prvý covidový rok, kedy v decembri krátko pred Vianocami ten vozeň naozaj sa im podarilo vlastne očistiť, odstrániť vlastne tie kusy stavby, vozeň zdvihnúť, naložiť na kamion, samozrejme bolo špeciálne vozidlo dlhé a odvezli to do Budapešti a v Budapešti momentálne už prebieha oprava tohoto vozňa. Tak keď bude oprava hotová, tak si ju veľmi radi pôjdeme teda pozrieť. Ako to... Sme dohodnutí s Budapešťanským múzeom, že keď sa podarí tú dopravu dokončiť, tak určite príde zavítajú na Slovensko s tým vozňom. Skvelé. Ja viem o tom, že existuje aj vozeň, v ktorom sa vlastne stretli Alexander Dubček a Brežnev však. Je to pravda. Nachádza sa momentálne ten vozeň, ak sa nemýlim, v železničných opravovniach vo Vrútkach. Kde bol presunutý za účelom opravy. Je pravda, že pôvodne vlastne mal byť opravný ako keby pre súčasných prezidentov slovenského, alebo teda pre súčasného prezidenta, súčasne teda pre prezidentku, aké to pôvodne to bolo myslené pre bývalého prezidenta Kisku. No ale zatiaľ tam teda stojí, ale chvála Bohu je zachovaný, je viac menej kompletný. Je pravda, že chýbajú z interiéru nejaká výbava, ale sú to vlastne také drobnosti, kde iné kusy tam ešte sú, takže je podľa čoho vyrobiť aj nové kusy, keby sa nepodarilo dohľadať tie pôvodné. Vozeň je zachovaný, takže myslím si, že jeho súčasný majiteľ určite netúži ho nejakým spôsobom zlikvidovať, ani sa ho zbaviť. Takže je na dobrej ceste, aby bol aj tento zachránený a v dispozícii pre budúce generácie. Keď sa opravujú takéto staré vozne alebo rušne, určite na to potrebujete aj starú dokumentáciu, ako vlastne boli postavené všetky tieto technické údaje. To sa pravdepodobne nachádza vo vašom archíve však. Tak ako jednou z našich úloh je vlastne zachovať nielen trojrozmerné predmety, ale zachovať vlastne aj dokumentáciu alebo respektíve akékoľvek artefakty, ktoré súvisia s mapovaním železničnej histórie na Slovensku. Čiže súčasťou našho pracoviska je aj historický archív alebo teda zbierka historických dokumentov, ktoré vlastne, vďaka ktorým vieme mapovať tú históriu železníc na území Slovenska. Je tam potom pomerne bohatý ústredný technický archív, alebo je to vlastne ako keby archív technických výkresov a technické dokumentácie, ešte dokonca aj k súčasným vozidlám, ktoré sú v súčasnosti prevádzke, takže v tomto vlastne sme k dispozícii aj spoločnosti, ktoré rušne a vozne prevádzkujú. No a samozrejme máme potom aj zbierku výkresov a zbierku dokumentácie k tým vozidlám, ktoré už vlastne patrí do kategórie historických. Takže v mnohých prípadoch si vieme pomôcť aj takýmito výkresmi, ak chýbajú nejaké súčiastky alebo chýbajú proste nejaké návody alebo nejaké informácie potrebné pri opravách a prevádzke týchto historických vozidiel. A ako to bolo s tými párnymi rušňami? Dokedy sa vlastne v Československu používali? V Československu sa vlastne používali do prelomu 70. 80. rokov. V Českej republike to bolo o pár mesiacov, niečo vyššie roka dlhšie ako na Slovensku. U nás na Slovensku sa posledný párny vlak odviezol 17. októbra, alebo tam bolo to v októbri 1980. Bol to vlastne už slávnostný vlak, ktorým sa vlastne pripomenulo ukončenie prevádzky párnych rušňov na Slovensku. Je pravda to, že vlastne párna trakcia mala byť Československu ukončená už v 60. rokoch, ale tým, že československý priemysel nedokázal vyrobiť potrebný počet moderných elektrických a motorových rušňov, tak vlastne tie rušne párne ešte vlastne 20 rokov dobiehali.
Je pravda, že keby sa prevádzka párnych rušňov ukončila v 60. rokov, tak by tam bolo XY rušňov, ktoré by nemali ani 10 rokov akože veku. Čiže posledné párne rušne sa dokončovali, myslím, že v roku 1958, takže tam by fakt to boli niekoľko ročné rušne, ktoré by sa vyraďovali, preto vlastne aj ten dobeh bol, mal teda ešte ďalších 20 rokov a reálne sa ukončila párna prevádzka na Slovensku v tom roku 1980. Čiže v podstate máme už aj takú tradíciu v tom, že na Slovensku jazdí dlhšie to, čo už malo byť pôvodne odstavené. Áno, je pravda, že ešte aj v súčasnosti máme na tratiach 60 a viac ročné vozidlá, ale ako keď slúžia, keď dokážu pokrývať tie výkony, ktoré sú od nich očakávané, tak ako prečo nie? Mňa by ešte zaujímalo, lebo sme sa o tom rozprávali, keď sme sa vlastne chystali na tento podcast. Ako je to vlastne s tým farebným označovaním rušňov? Kedysi to bolo ako označovanie rušňov, sa kedysi nedalo povedať, že boli nejakým spôsobom farebne označované, tam vždy bol buď nejaký grafický návrh alebo nejaká farebná schéma, ktorá bola navrhnutá. To platilo vlastne, poviem to tak, 60. rokov sa to ešte bežne uskutočňovalo. Potom prišla unifikácia náterov na rušňoch alebo na hnacích vozidlách, ktoré sa v Československu používali. Samozrejme, párne rušne ostali čierne, tam ako s tým sa nič neriešilo, alebo respektíve tie, ktoré boli iných farieb, tak zostali iných farieb, pretože pri nich je to také špecifické. Ide tam hlavne o tú elementárnu čistotu, kde pri párnych rušňoch tým, že úle cadzí a mazanie, kde je väčšia náchylnosť na zachytávanie čistot, tak tam to bolo ťažšie, ale potom vlastne pri motorových elektrických rušňoch a jednotkách sa vlastne dohodlo, že elektrické rušne jednosmerné trakcie budú modré, na zeleno natreté, elektrické rušne striedavé trakcie alebo so striedavým napájaním budú na červeno natreté, dvojsystémové alebo viacsystémové elektrické rušne budú na modro natreté a motorové rušne a motorové vozne mali by natreté na červeno. S tým teda, že postupne sa tým, že tieto farby boli alebo relatívne boli zvolené také tak stredné otiene, lenže bežné prevádzky ako veľakrát neboli dobre viditeľné, ako na väčšiu diaľku nebolo vidno, že vlastne prichádza vlak s takýmto rušňom, lebo nebol tam nejaký taký prvok, ktorý by ten rušňom zvýrazňoval, preto sa vlastne neskôr začali dosadzovať na čela rušňov 30 cm žlté alebo oranžové pásy, ktoré vlastne zviditeľňovali viac ten rušeň a potom neskôr sa prešlo k 60 cm pásu po obvode vlastne celej skrine rušňa. Takže tie rušne sa stali viditeľnejšími, ale samozrejme oproti tým pôvodným náterom, s ktorými rušne vychádzali z výroby, tak to boli veľmi škaredé nátery a veľmi pri mnohých rušňoch vlastne to ako keby uškodilo vzhľadu toho vozidla. A vaše múzeum je špecifické aj tým, že nielen, že je to teda naozaj veľký priestor, kde sa dá stráviť v podstate minimálne určite pol deň, kým si to teda prejdete s deťmi alebo teda objednáte tú komentovanú prehliadku, ale vyrobíte aj množstvo akcií, ktoré sa teda viažu k tej železničnej doprave, čiže otvorenie sezóny a podobné takéto. Ktoré sú také najdôležitejšie? No pre nás určite najdôležitejšie podujatie, ktorému hovoríme Rendez. Je to síce podujatie, teda, alebo názov je odvodený od pôvodného pomenovania tej oblasti, v ktorej sa to rušňové depo nachádza. A to podujatie bolo vlastne od začiatku koncipované ako celoslovenský zraz historických železničných vozidel, tým, že vlastne fungujeme a spolupracujeme s tými občianskými združeniami a všetky tie vozidla, ktoré sú prevádzky schopné, sú vlastne takto rozdelené po Slovensku. A tak vlastne toto podujatie malo nejakým spôsobom aspoň raz ročne všetky tie vozidla z tej zbierky dostať na jedno miesto a tam ich odprezentovať verejnosti. Tým, že vlastne v Bratislave bola ako keby základňa toho železničného múzea alebo vtedy múzejno-dokumentačného centra, tak vlastne sa nestalo nejakou tradíciou, vlastne, že sa to vždy konalo v tom našom areáli, v tom pracovisku. No a snahou teda bolo každý rok zhromaždiť tam všetky tie prevádzky schopné historické vozidla z našich zbierok. No a plus ako bonus navyše sa vždy pozvali z nejakých okolitých krajín ďalšie historické vozidla. Čiže vždy to bola taká pestrejšia skladba tých vozidel. Plus samozrejme postupne sa k tomu pridával rôzny sprievodný program, jazdy historických vlákov, prezentácia zúčastnených rušňov nátoční a my vlastne by sme chceli tento rok tým, že
oslavíme 175. výročie železníc na Slovensku a pripravujeme 9. a 10. septembra 23. ročník tohto podujatia, tak vlastne chceli by sme to nejakým spôsobom spojiť a toto podujatie spraviť ako keby v duchu toho 175. výročia a pripraviť tam taký troška lepší, krajší a hutnejší program pre tú verejnosť. Tak toto je v podstate pozvanka aj pre našich divákov, ktorí majú radi vlaky a vláčiky a chceli by sa teda niečo takéhoto zúčastniť. Takže kedy to bude v septembri? 9. a 10. septembra určite sú všetci vítaní. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, že ste nám teda porozprávali o tajomstvách, zákutiach teda rôznych salónnych vozňov a rôznych párnych rušňov a verím, že sa to ešte niekedy stretneme a teda povieme si ešte niečo bližšie, možno už o práve novo zrekonštruovaných niektorých týchto historických vozňoch. Veľmi rád sa ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujíma história, staňte sa našimi fanúšikmi na Facebooku joihistory.sk. Nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém. Ďakujem a dovidenia.